prvom liste apoštola Pavla Korinským kresťanom v 4. kapitole 16. verši takto. Preto neochabujme, aj keď náš vonkajší človek vynie, náš vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Amen. Toto je slovo z písma svätého. Milí bratia a milé sestry, preto neochabujme, lebo aj keď náš vonkajší človek vynie, náš vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Veľmi zvláštny text, čo poviete. Vnútorný človek, vonkajší človek. Čo to je vlastne, na čo apoštol Pavol myslí? Je snáď nejaký psychológ, psychoterapeut, ako to poznáme v dnešných časoch? No už teda v prvej vzdialenosti dnešnej doby apoštol Pavol nebol psychológ, ale napriek tomu bol veľmi vzdialený farizeom. A v tomto našom texte veľmi jasne hovorí a všíma si to, čo dnes hovoríme, konzumná spoločnosť, alebo povrchnosť človeka. Lebo a svet ani v jeho dobe nebol až taký odlišný, ako prežívame my dnes. Zvlášť Rímania a Gréci si zakladali na vonkajšej okázalosti, na dobrom jedle, potrpeli si na prepichu domácnosti a výpaní, zakladali si na kráse tela, starali sa o vzdelanosť, ale predovšetkým hľadeli na to, čo je viditeľné, čo môžu ostatní ľudia vidieť a posúdiť. Záležalo im na tom, ako vyzerajú, aké majú vzdelanie, z akej rodiny pochádzajú, aké majú finančné či spoločenské postavenie, ako pôsobia na ostatných ľudí. Práve v tejto súvislosti ma prednedávno zaujal nápis na tričku jedného mladého človeka. Je to veľmi známe. Mladý muž, obyčajný človek a na tričku nápis angličtine. V preklade z angličtiny to bolo žiadna škola, žiadna práca, žiadne peniaze, žiadne auto, žiadna budúcnosť. Pýtam sa, čo viedlo autora k tomu, aby dal vytlačiť na tričko takéto nápisy. Čo viedlo mladého človeka, aby si takéto tričko obliekol? Aké posolstvo tým dáva ďalej? Nuž, najzákladnejšou otázkou, ktorá sa prelína celými dejinami ľudstva, človeka, je otázka, od čoho je odvodená hodnota ľudského života? Na čom vlastne záleží? Závisí od naša hodnota od vonkajších okolností, od toho, ako nás hodnotí naše okolie, od toho, aké dobre žijeme, čo dostávame od našich blízkych, ako sa k ním správame, alebo je odvodená od vnútorných schopností a charakteru človeka, od toho, aká charizma z nás vyžaruje, akými darmi ovplývame. A keď chýbajú tieto pozitíva, je hodnota jedného človeka nižšia ako hodnota toho druhého. Výskumné štúdie urobené v krajinách, ktoré sú od nás západnejšie, uvádzajú, že ľudia s pekným zovňajškom sa v spoločnosti viac uplatnia, sú uprednostňovaní, sú sympatickejšie, sú lepšie hodnotení a lepšie prijímaní. Takisto sú to aj ľudia inteligentní, s vyšším vzdelaním. Rečou sveta je tým vlastne povedané, že všetci menej pekní a menej múdri budú mať v živote jednoducho budú musieť niesť svoje trvalé bremeno menšej hodnoty, prípadne prijať tú životnú filozofiu strička mladého človeka, keď nám zaznie, nemám peniaze, nebudem mať žiadnu lepšiu školu. Keď nemám peniaze na úplatky, nezískam žiadnu lepšiu prácu. Keď nebudem mať prácu, nebudem mať peniaze, keď nebudem mať peniaze, nebudem mať auto, keď nebudem mať tieto hodnoty, nebudem mať žiadnu budúcnosť.
čase, keď amerikanizáciou propagovaný tzv. Kult tela dosahuje svoj vrchol. Moje telo, moje vlasy, moje oči, moje zuby, moja pokožka, moja postava, moje skvelé proporcie, to všetko zvyšuje moju hodnotu nielen na trhu práce, ale aj na trhu vzťahov a vôbec zvyšuje to moju celkovú hodnotu v živote. Otázkou je, na ako dlho. Mnohí zaujímavé rodičia, ktorí dokážu zaplatiť aj menej schopných žiakov, myslia si, že to zvýši hodnotu v spoločnosti, na spoločenskom rebríčku. Lenže na ako dlho. Mnohí si myslia, že keď budú mať zdravé sebavedomie, ktoré im pomôže v kariérnom postupe, zvýšia svoju hodnotu vo vlastných očiach a budú si myslieť, akí sú šikovní a neskutočne múdri. Lenže za a na to dlho. Čo však, keď sa mi neušli takýto starostlivý a zaujímavý rodičia? Čo keď sa mi v tej škole až tak nedarilo a nedostala som sa na výsledku školy? Čo ak môžem pokojne zabudnúť, lebo nemám dobré známosti a prácu, ktorú som mala záviem, mám schopnosti, dostane niekto iný, pretože poznám tých správnych ľudí. Moderná psychológia nám postupne odkrýva tajomstvá hĺbky ľudskej duše a pomáha porozumieť stavu človeka, žijúceho v dnešnom modernom svete. Som presvedčená, že množstvo životov nešťastných ľudí krachuje práve na nesprávnom pochopení svojej vlastnej hodnoty. A nie sú to len mladí ľudia, ktorí sú v období rozvoja, keď sa ich názory a miesto v spoločnosti ešte iba formuje a hľadajú sa, keď si ich snažia odpovedať na otázku, aký zmysel má môj život, kde je moje miesto. Ale sú to častokrát aj ľudia v produktívnom či poproduktívnom veku, ktorí sa už môžu za seba obzrieť a nie sú spokojní so svojím životom. A mnohokrát sa nevedia s tým problémom vyrovnať. Pociťujú komplex menej cennosti a menej úspešnosti. A jej duša sa umára v rôznych nepríjemných a negatívnych pocitoch. A skutočne to dokáže trvalo odrážať útoky tej vonkajšej agresivity, tej spoločenskej drzosti, mnohokrát zlomyselnosti a neúprimnosti ľudí, ktorí sú okolo neho, ponierovania či výsmechu, ktoré sú adresované jeho osobe. Áno, až tak veľmi si ľudia dokážu dávať najavo, kto má väčšiu a kto menšiu hodnotu tejto spoločnosti. V čom je ale tá pravá hodnota človeka, bratia a sestry? Náš text, prečítaný za listu apoštola Pavla Korinským, nám hovorí, že vonkajší človek hynie, ale naopak vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň. Jasne tu vnímame, že to, čo máme na vonok, to, čo nás prezentuje, čo očiach sveta tvorí našu hodnotu, je uvidelné. Je to krátkodobé. Doslova Pavol hovorí, že to hynie, stráca sa a míňa a viac to už nevráti. Pretože si musíme uvedomiť, že už nikdy nedosiahneme taký stav, aký sme mali alebo prežívali, ako sme vyzerali pred 10, 15 či 20 rokmi. Aj keď naše telo, telesná sila, zdravie či krása sú vzácne Božie dary. Nemali by sme si na nich až tak zakladať, ako to od nás vyžaduje dnešný svet. Nie sú to dary väčšie, trvalé, pretože podliehajú procesu starnutia, rôznym chorobám, úrazom, skrátka naše ľudské slabosti a poviditeľnosti. A teda to vonkajšie stratíme, čo nám vlastne zostane? Mnohí v krízovej situácii priznajú, že ich život
už tak to nemá žiadnu cenu, žiadnu hodnotu. A tak sa spustia alebo uchýlia k rôznym závislostiam, prípadne sa rozhodnú takýto život ani nežiť. Už problém nás, možno mnohých, aj ten náš je ten, že do tela, toho telesného, dokáže človek umestovať maximum. Maximum pozornosti, maximum starostlivosti, maximum prostriedkov či svojho času. Už ako si menej si všímame, patrián ignorujeme toho vnútorného človeka. To, čo je na našej bytosti podstatné. To, čo tvorí našu najvyššiu a najcennejšiu hodnotu. Tak málo častokrát úsilia vynakladáme na to, čo je nepominuteľné, trvalé a čo môže obohatiť ľudí okolo nás. Myslíme si, že vzácne hodnoty ako viera, ktorá nám dáva silu včasnosti, ale aj útechu do večnosti, či láska, ktorá je tak prepotrebná pre každého z nás, vnútorný pokoj alebo nádej, k nám stále od niekiaľ prídu. Bez nášho úsilia niekto nám to prinesie, niekto to vloží do nášho vnútra, od nieka sa to soberie. No už nie je to celkom tak. Sú to hodnoty, s ktorými sa človek nerodí. Raz do vnútorného človeka, posilňovanie našej duše a nášho ducha sa nedieje automaticky. Treba mu venovať systematické a pravidelné úsilie. A je to skutočne veľa myšlienkovej práce, kde sa s Božou pomocou, s pomocou Biblie a modlitby môžeme znova a znova zamýšľať, čo je to dobré a čo je to zlé, čo je to podstatné a nepodstatné v našom živote. Kde môžeme poznávať, že každý človek má vo Božích očiach svoju veľkú hodnotu a je Bohom milovaný a cenný. Že sme stvorení na Boží obraz, draho vykúpení krvou nášho Pána Ježiša Krista zo všetkých našich hriechov a každému, než si už o sebe myslí, akokoľvek málo, znie krásne Božie slovo. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Vykúpil som ťa, povolal som ťa tvojim menom, môj si ty. Keď pôjdeš cez vodu, hneď s tebou. A keď cez rieky, nezabrobia ťa. Keď budeš kráčať cez oheň, nezmoríš, ani plameň ťa nespáli. Lebo ja, Hospodin, som tvoj Boh, pretože si drahý v mojich očiach, si vzácny a ja ťa milujem. Kto iný by nás prijal takých, akých v skutočnosti sme? Nie taký, ako sa prezentujeme pred svojimi priateľmi, kolegami na ulici či na iných miestach, ale taký, aký v skutočnosti sme. Kto by nás takto prijal bez výhrad, bez našich predností, bez nášho imidžu, bez nášho postavenia? Kto z tohto sveta nechce nič za lásku, za svoju pozornosť či za pomoc? Snáď najlepším príkladom, ako sám Pán Ježiš Kristus prijíma ľudí, ktorí pre svoje postavenie či životné chyby boli spoločnosťou odsúdení, sú napríklad colník Zachéus, ktorému nečestne získané bohatstvo neprinieslo šťastie. Až stretnutie s Pánom Ježišom Kristom mu prinieslo vnútorný pokoj. Či žena hriešnica, s ktorou sa Pán Ježiš stretáva, krásna, obdivovaná, mužmi obletovaná, predsa vnútorne nešťastná, ktorá sa cíti zneužitá, nemilovaná vo svojej vnútornej ženskej podstate. Či zakrývajú si Peter, ktorému Pán Ježiš Kristus napriek jeho veľkej chybe v rozhodujúcej chvíli ktorú urobil, keď zabral, že pozná Pána Ježiša, keď sa od neho odtajil, aj napriek tomu Pán Ježiš verí a v budúcnosti mu zveruje dôležitú úlohu zvestovať evanjeliu a viesť
pre svoje zločiny spravodlivo odsúdili, ale nebol stratený pre večnosť, pre jeden jediný rozhovor s Pánom Ježišom Kristom. Dokážeme sa my, bratia a sestry, prijímať taký, aký sme, sami osobne, aj medzi sebou. Dokážeme v tom druhom, ale aj sami v sebe vidieť tú Bohom milovanú a hodnotnú bytosť, ktorej hodnota nie je v tom, čo má a ako vyzerá, ale v tom, že patrí Bohu, že je Bohom stvorená. Dokážeme jeden druhému ako kresťania v tomto svete niečo pochváliť, vyzdvihnúť ho, podržať, prijať, pritúliť, prejaviť mu svoju solidaritu, darovanú svoju lásku. V tom je ten vnútorný človek, v tom je to, čo Pán Ježiš Kristus od nás chce. V tom je jeho sila i význam, proces obnovy i rastu. V tom je to trvalé, hodnotné a to večné, čo nepomínie. Preto nepripodobňujeme sa tomuto svetu, ktorý delí ľudí na cenných a menej cenných, na jednotky a nuly, na všetkého schopných a neschopných. My sme toho milovaní, vzácni a cenní, a preto milujeme sa i navzájom, lebo len tak poznajú všetci, že sme učeníci Pána Ježiša Krista, že sa od neho učíme, že ho nasledujeme, že opakujeme to, čo robil on na tomto svete. Zvestoval Božie slovo a dával ľuďom lásku. My sme totiž naozaj jedinou Bibliou, ktorú ešte tento svet číta. A tak môže poznať, že sú tu aj iné, cennejšie hodnoty, ako je to viditeľné, na čom si mnohokrát ani kresťania tak veľmi zakladá.